Zdravím všetkých, vítajte v tutoriáli k LaTeXu. Teraz by sme sa pozreli na to, ako vieme v LaTeXu zapisovať matematické vzorce. LaTeX je práve vďaka tejto svojej funkcii pomerne populárny medzi vedcami a výskumníkmi, ktorí teda vzorcov píšu pomerne dosť. V LaTeXu sa na zápis vzorcov používa samostatný podjazyk. Na prvý pohľad, keď sa na tie vzorce budete pozerať, sa vám budú dať zložité, ale v skutočnosti je tam zo pár jednoduchých pravidel, ktorými sa to celé riadi a tú zložitosť tomu dodáva možno, že len to množstvo rôznych znakov, ktoré sa vo vzorcoch môžu vyskytnúť, ktoré však ale vždy viete ľahko vyhľadať. Dobre, čiže ako sa vzorce zapisujú, v LaTeXu poznáme v princípe tri spôsoby. Skúsme si zobrať jednoduchý vzorec, Pythagorovú vetu, c na druhú rovná sa a na druhú plus b na druhú. Tak takýto nejaký vzorec by sme chceli v LaTeXu zapísať. Keby sme to skúsili len takto, tak pravdepodobne narazíme na nejaké chyby, nakoľko napríklad tieto znaky LaTeX za normálnych okolností považuje za špeciálne. Takýchto znakov pre zápis matematiky je oveľa, veľa viac, čiže jednoduché riešenie, ktoré pre LaTeX existuje, je, že matematické vzorce musia byť medzi takýmito dolármi. V momente, ako dáte niečo medzi $2, počíta sa to ako matematický vzorec a je to vyhodnocované iným spôsobom. Dobre, pozrieme sa teraz na to, ako to zafunguje. Už tam žiadne chyby nie sú. A pozrieme sa aj, ako to vyzerá. Či vidíme, že ten vzorček je celkom pekne aj naformátovaný. Tie dvojky sú pekne ako upper index tých písmen. Ten vzorec bol umiestnený ako nový odstavec, keby sme odtiaľto odstránili medzeru alebo rovno to zapísali takto sem, bude ten vzorec súčasťou odstavca toho prvého, čo niekedy potrebujeme, hlavne ak uvádzame napríklad len jednotlivé členy tých vzorcov a vysvetľujeme ich v texte. Čo však častokrát potrebujeme, je mať vzorec pekne od odstavcov oddelený. To dosiahneme tak, že vzorec zapíšeme úplne rovnakým spôsobom, ale tie krídlové značky, teda tie doláre, zdvojíme. Ak ich takto zdvojíme, tak potom aj vo výsledku ten vzorec bude takto pekne oddelený. Hodí sa to najmä pri zložitejších, dlhších vzorcoch, tie sa nehodí mať takto inline. Takisto, ak sa v tých vzorcoch vyskytujú rôzne zlomky, že ten vzorec je aj na výšku trošičku väčší, už sa skôr hodí ho takto vydeliť von. Vzorec vieme zapísať ešte tretím spôsobom, teda to vnútro bude rovnaké, ale tie krídlové značky sa nahradia príkazmi begin equation a end equation. Tento zápis bude mať veľmi podobný efekt ako ten predchádzajúci, s jedným malým rozdielom, a to je, že v tomto prípade bude vzorec opatrený takýmto číslom, ktorý ho bude označovať. A tie čísla potom pre celý dokument bude mať každý vzorec unikátne a môžeme sa na ne potom v texte ľahšie odkazovať, podobne ako pri obrázkoch pomocou kombinácie príkazov label a ref. Čiže do labelu si vymyslím nejaký identifikátor, napríklad ID1, a tuto neskôr použijem príkaz ref, kde ten istý identifikátor dám a mám zrazu odkaz na rovnicu. Keďže mám odkazy, tak musím dvakrát
generovať, môžeme sa pozrieť, či to naozaj zafungovalo. OK, čiže tu bude odkaz na rovnicu. Či už si zvolíme tento alebo tento spôsob, je na vás, alebo teda na nás. V momente, ako sa potrebujeme odkazovať v texte na vzorce, je potom zrejme jednoduchšie tie vzorce mať všetky očíslované a OK, na niektoré sa odkazovať možno nebudeme, na niektoré áno. Otázka teraz samozrejme znie, čo všetko vieme robiť v týchto prostrediach. Ako zapísať také typické veci, ktoré sa vo vzorcoch vyskytujú. Pokiaľ by sme tento vzorec, dajme tomu, vymazali a začali len tak písať nejaké jednoduché algebraické zápisy, dajme tomu lineárne rovnice, tak ich píšeme skoro tak, ako by sme ich zapísali na papier. Čiže ak dajme tomu, máme nejakú rovnicu, c rovná sa 1 plus 2a, 2a plus 5b, tak v princípe takým istým spôsobom sa daná rovnica zobrazí. LaTeX, pokiaľ sem dáme napríklad viacej medzier, tieto medzery bude ignorovať. To je v skutočnosti pozitívna vec. Nesmiete sa pokúšať nejakým spôsobom takto formátovať tie vzorce, na to sú potom iné spôsoby. Zaoberajte sa tu naozaj logikou vzorca, než tým, ako presne vyzerá. To nechajte naozaj na ten LaTeX, aspoň to odporúčam. Ďalšie veci, ktoré potom potrebujete robiť, sú rôzne indexy, čiže ak toto C má mať horný index, v tomto prípade nejakú mocninu, tak si ju tam môžeme dať pomocou striežky. V prípade, že tá mocnina, alebo ten horný index má mať viacero znakov, tak potom musíme za tou striežkou dať kučeravé zátvorky a tie znaky si sem dopísať všetky, inak by sa počítal len ten jeden. V prípade, že potrebujeme dolný index, na to sa používa podtrhovník. Vymyslím si teraz nejaké XY. Schválne skúsme, že ako sa toto vykreslí. Môžeme vidieť, že pri tomto C všetko, čo sme dali do tých kučeravých zátvoriek, sa naozaj stalo indexom, zatiaľ čo tuto pri tomto 2a iba x je v dolnom indexe ačka a to y, ktoré tuto síce vyzerá, že by tam mohlo byť tiež, sa v skutočnosti ráta ako ďalší súčiniteľ. To znamená, ak by som ho naozaj chcel mať v indexe, tak aj tu potrebujem dať tie zátvorky. Tie indexy samozrejme môžem vnárať, ja si sem môžem dať znova dolný index a dať si sem ešte niečo. Môžem ísť v podstate do nekonečná, bude to tam. Dobre, okrem indexov veľmi časté sú zlomky. Zlomok sa v matematickom prostredí označuje ako frac, teda príkaz frac, ktorý má dva argumenty. Prvým je čitateľ, druhý je menovateľ. Ak by som chcel spraviť A lomeno B, zapíšem to jednoducho takto. Mám A lomeno B. Hej. To sa kľudne môže rovnať niečomu inému. Dajme tomu C lomeno D. V prípade, že chcem spraviť zložený zlomok, úplne môžem. Dám frac dovnútra toho menovateľa a vložím si sem, čo chcem. D, E.
vidíme bez problémov. A ďalšie typické veci, odmocnina. SQRT, poznáte aj z iných programovacích jazykov. Aby to dávalo trošičku zmysel, tak sa vráťme možno k tej Pythagorovej vete. C rovná sa SQRT A na druhu plus B na druhu, to celé pod odmocninou. Vidíme, tak ako sme to zapísali, tak takto tu je. Tie vzorčeky naozaj môžeme do seba ľubovoľne vnárať, brať celé výrazy, vkladať ich ako argumenty do zlomkov, do exponentov, do čoho potrebujeme a tým pádom vieme ľahko vytvoriť aj zložitý vzorec. Samozrejme, ten kód takto na prvý pohľad už tu je trošičku ťažšie čitateľný. Veľmi pritom záleží na tom, ako si to človek začne organizovať, akú má, by som povedal, vlastnú konvenciu toho, ako ten kód vyzerá. To má skoro každý autor inak, čiže tuto nejdem dávať žiadne rady, ale teda odporúčam minimálne pracovať s nejakými medzerami, oddelovať si veci tak, aby ste sa v tom vyznali. Častokrát potrebujete v matematických vzorcoch používať nejaké špeciálne znaky, napríklad grécku abecedu. Vo všeobecnosti platí, že sú na to špeciálne príkazy. Skúsme napríklad alfa plus beta plus gamma. Vidíme. Rovná sa 180 ako súčet uhlov trojuholníka degree, čiže chcem stupeň spraviť. Nejaká chyba. Áno. Degree je už príkaz, ktorý v základnej sade príkazov na matematiku nie je. Budeme zrejme potrebovať nejakú knižnicu. Čiže tuto hore use package, to myslím simb. Opäť niečo, čo ľahko nájdete na webe. Tak teraz už to vyzerá dobre. Čiže vidíme pekne 180 stupňov. Dobre. Ďalšia častá vec sú zátvorky. Zátvorky môžete písať aj takýmto obyčajným spôsobom. Vidíme. Častokrát sa však stane, že sú príliš malé, napríklad pri zlomkoch. Poďme skúsiť dať zátvorky k týmto zlomkom zloženým, ktoré sme tu už mali. Tu napríklad vidíme, že sú malé tie zátvorky. Potrebovali by sme ich mať väčšie. To sa robí takým zábavným spôsobom, že pred tú zátvorku sa dá príkaz big. Vlastne toto celé, čo som označil, je teraz považované za príkaz, ktorý nakreslí väčšiu zátvorku. V tomto prípade zase tento string je príkazom. Skúsme.
Vidíme, že už tá zatvorka je väčšia, ale stále to nestačí. Tak existuje ešte väčšia alternatíva. No, povedzme. Okrem toho vieme príkazmi vyvolať aj operátory, čo napríklad typicky používame sú všelijaké množinové operácie. Napríklad si môžeme povedať, že A má byť pod množinou B. Máme symbol pre podmnožinu. Všetky tieto znaky sa dajú prehľadne pozrieť, stačí si vygoogliť napríklad na tejto stránke, ktorú často zvyknem navštevovať, LaTeX Math Symbols. Tu máte v podstate prehľad všetkého možného, čo sa v LaTeXu dá robiť aj s nejakými obrázkami, aby ste to hneď videli. Dá sa skúšať aj to, čo poskytuje tuto priamo prostredie, čiže napríklad s tými množinami by som možno že chcel robiť niečo iné. Hej, tuto mám na výber, možno že nejaké zjednotenie, konjunkciu. Dá sa pomôcť aj takýmto spôsobom. Čo ešte stojí za zmienku je používanie modifikovaných písmen latinskej abecedy. Typický príklad je napríklad množina reálnych čísel, ktorú teda označujeme R, ale zvykne sa zapisovať s takými dvoma paličkami namiesto obyčajného R-ka. Na to sa používa modifikátor mathbd. Aha, error, jasné, tento potrebuje špeciálnu knižnicu. A to je AMS Fonts. Opäť vygoogliteľná vec, ľahko. Tak skúsme teraz. OK. Čiže máme tu takéto špeciálne R-ko. Dobre. S matematickým módom by sa dalo takto pokračovať do nekonečna. Je tam naozaj veľmi veľa rôznych príkazov, ktoré môžete použiť. A všetko sa dá nájsť. Skôr je väčšinou problém s tým vedieť to po anglicky dobre pomenovať, to čo potrebujete. To je aspoň pre mňa osobne historicky najväčší problém, keď som sa snažil niečo hľadať. Ale postupne sa do toho dostanete, trošičku sa možno zadrhnete alebo sa spýtate a pôjde vám to teda čoraz ľahšie a ľahšie. Opäť je tu to isté ako pri iných veciach v LaTeXu. Prakticky všetko už bolo nejako spravené, stačí to len nájsť. Dobre, toľko z matematiky a uvidíme sa v ďalšom videu.